Základná škola na ulici Emer Štefánika v Žiari nad Hronom spolu s regionálnym centrom kariéry zorganizovala spoločný projekt. Banskobystrický kraj zriadil regionálne centrá kariéry v 6 okresných mestách kraja. To Žiarske pripravilo v spolupráci so základnou školou Dvojka pre žiakov 6. ročníka a ich rodičov novú spoločnú aktivitu, a to v rámci projektu Deň v práci s mojím vzorom. Cieľom, ktorej bolo zistiť, aké povolanie vykonáva rodič, ako je náročné, čomu sa v práci počas celého dňa venuje, a tým, aby žiak spoznával svet povolaní už od toho 6. ročníka a v budúcnosti sa vedel správne rozhodnúť, akou kariérnou cestou pôjde. Žiaci 6. ročníka druhej základnej školy mali teda možnosť namiesto učenia v škole stráviť jeden deň so svojim rodičom alebo blízkym. A na základe tohto dňa vypracovali projekt, ktoré budú prezentovať dneska počas dopoludnia. Výstupom sú buď prezentácie, alebo výtvarné spracovanie, grafické spracovanie s cieľom zistiť rozmanitosť sveta povolaní svojich rodičov. Povolku je vrúbnická firma, kde sa vyrába hliník v formu elektrolízy. Následne sa spracováva do hliníkových výrobkov a expeduje k zákazníkom. Mamka pracuje na oddelení predaja a nákupcu ako strategický nákupca prepravných služieb. Jej úlohou je nakúpiť pre Slovalkov prepravné služby, to znamená kúpiť prepravu z miesta A do bodu na miesto B a doručiť tak tovar zákazníkovi po celej Európskej únii. Zahŕňa to kamiónovú dopravu, železničnú dopravu, leteckú dopravu a kuriérske služby. 17 žiakov si vzájomne prezdielalo svoje postrehy, zážitky, nové skúsenosti a dokonca aj zákulisné informácie zo 17 rôznych povolaní. Prekvapilo ma to, že niekedy môj otcino chodí pozerať do dielne alebo do skladu, že čo sa tam robí, a niekedy chodí aj pozerať ku kolegom, že čo robia, porozprávať sa s nimi a chodí niekedy pozerať do dielne, takže to ma najviac zaujalo. Prekvapilo ma to, že moja mamina sa stretáva s takými známymi ľuďmi a v podstate, že to aj tak rýchlo dokáže vyrobiť a že aj s tými známymi ľuďmi sa dokáže tak rozprávať bez stresu a že je úplne ako keby normálne celý deň. Kariérovú výchovu považujeme za veľmi dôležitú už na začiatku druhého stupňa a realizovaním takýchto aktivít prispievame k ich všeobecnému rozhľadu, trénovaniu rozličných zručností a možno, že v budúcnosti aj ľahšiemu uplatneniu na trhu práce. Budú viacej zorientovaní, budú mať väčší prehľad o tom, čo sa v ktorom povolaní robí, aké zručnosti sú potrebné pre výkon jednotlivých povolaní, a tak budú mať možnosť ľahšie sa rozhodnúť. Čo všetko sa žiaci o povolaní svojho rodiča dozvedeli, tak napríklad, akú majú jednotlivé povolania pracovnú dobu, aké vzdelanie je k povolaniu potrebné, aké nástroje používajú, aké sú výhody alebo nevýhody toho ktorého povolania, či aké oblečenie používajú, alebo či je práca náročná viac psychicky alebo fyzicky. Tak asi taká zaujímavá, alebo tak, že taká, čo sa mi zdala náročná, tak bola taká, že ten riaditeľ mestskej polície, to, že v podstate on tam kontroluje, musí prediskutovať aj tých, čo sa stalo tých 24 hodín, a to mi prišlo také zaujímavé. Tak najviac ma zaujalo, ako Ocko dokáže komunikovať s ľuďmi, pretože tam bolo veľmi veľa ľudí a veľmi veľa porad. Každú hodinu mal jednu poradu a dokázal to s nimi odkomunikovať. Preto ho veľmi obdivujem, a takisto aj tie stroje, čo mi ukazoval nejaké fotky, boli riadne zaujímavé. Veľmi sa mi to tam páčilo. Chcela by som sa poďakovať vedeniu školy za umožnenie zrealizovania tejto aktivity a tým aj rozšírenia obzorov svojim žiakom. Všetci žiaci aj vedenie školy si túto aktivitu užili. Je to aj príležitosť, aby deti strávili skvelý deň so svojimi rodičmi, niečo sa naučili a zdokonalovali svoje zručnosti a možno sa pripravovali aj na svoje budúce povolanie. Baví ma šport, takže ja by som chcel byť asi športový tréner, alebo by som chcel hrať slovenskú ligu, basketbal, ale viac by som chcel byť tréner alebo ešte učiteľ na škole. Po odprezentovaní všetkých projektov mala porota veľmi ťažkú úlohu, a síce oceniť 3 najlepšie prezentácie.
Cenu regionálneho centra kariéry v Žiari nad Hronom za najlepšiu prezentáciu získala Tereska Šišková. Cenu vedenia školy odovzala riaditeľka dvojky Lubica Baranová a zástupca riaditeľky pre druhý stupeň Lubomír Kundrata. A keďže bolo veľa dobrých prezentácií, druhú cenu si odniesli dvaja žiaci, Matúš Krnáč a Ema Bugárová. Gratulujem. Ja gratulujem, bolo to super, tá prezentácia o vizuloch. A my ti gratulujeme. Gratulujem. No a najviac hlasov za vás ako spolužiakov dostala Ľudská Hricová. Takže podstatou tohto podujatia a tejto organizovanej akcie bolo hlavne to, aby deti spoznali povolanie jednotlivých rodičov alebo ich blízkych a strávili ten deň zážitkovo a zažili všetky tie veci, ktoré dané povolanie obnáša. Takže myslíme si, že splnil sa účel, ktorý sme chceli a naplnil sa cieľ, ktorý sme očakávali. Takže sme veľmi radi, že deti zažili svoje povolanie s rodičom a užili si to a odprezentovali úžasné prezentácie. Deti sú zvedavé a chcú o nás vedieť čo najviac. Pre ich budúcnosť je dôležité, aby poznali povolania vo svojom okolí. A najlepšie od niekoho, koho poznajú a kto je im blízky. Aj preto sa projekt žiakom páčil a plánujú si ho zopakovať.